Ahojte kamaráti, vítam vás pri mojom druhom videu a ukážem vám v ňom krok za krokom, ako presne malujem veci, pretože ste sa ma na to často pýtali, tiež aké používam štetce a dole pod videom nájdete tiež odkaz, na ktorom si tieto štetce môžete kúpiť. Takže poďme na to. Pokiaľ si ich kúpite, tak okrem štetcov dostanete aj papier a líniovú kresbu, tiež máte pod odkazom zdarma. Tento papier si pretiahnite potom navrch a zakliknite ho, čím vlastne sa zakryla líniová kresba a predstavte si jeho sitosť na linear burn. Líniovú kresbu si nechajte dole, ale predstavte si ju na multiply. To spôsobí, že keď budeme kresliť pod ňu, teraz vytvoríme ďalšiu vrstvu, tak tá líniová kresba bude stále viditeľná a bude sa prelínať do tých farieb, ktoré nakreslíme pod ňou. No a môžeme rovno ísť na to. Zvolte si odtieň pleti. Je to niečo také vyblednuté oranžové. A ja používam na tento základnú klasický Pencil 6B, ktorý je súčasťou Procreate, ale zaradila som vám ho do sady z toho dôvodu, aby ste ho nemuseli hľadať a mali to tam pekne pokope. Takže zvolíme si 6B a obkreslíte všetky plochy, na ktorých bude telová farba. Všetky plochy, na ktorých skrátka je telo. Keď to máte obkreslené, zvolte si automatický výber, potiahnite tak, aby sa vám vybrali plochy okolo a keďže sú vybrané plochy okolo, zvolte invertovať, vyberú sa plochy, kde má byť pleť a teraz používam tento chalk filler, on vám zanecháva a jednoducho takto vyfarbíte. Neviem, či je to vidno na kamere, ale keď sa pozriete zblízka, má také jemné nedokonalosti, kedy vlastne vynecháva tú farbu a vytvára to vo finálnej kresbe veľmi peknú štruktúru. Takže jednoducho vyfarbíte celú plochu. Pridáme novú vrstvu nad, zvolíme Multiply, Clipping Mask a teraz použijem tento Oil Shadows, teda olejové tiene. A s nimi, nastavte si veľkosť, aby vám bolo lepšia, a s nimi jednoducho nanesiem tiene tam, kde predpokladám, že budú. Ja budem mať svietenie slnka odtiaľto, takže bude zatienená táto polovica tváre, trošku nos. Veľkosť štetca si vždy prispôsobujte podľa toho, ako potrebujete. Možno tu by to mohlo hádzať tieň, tu. Nemusí to byť také precízne, lebo nie je to realistický portrét, ale tak aspoň ako tak. A to isté na nohách. Bude nám trošku pod sukňou. A takto. Ak by sa vám tiene zdali príliš silné, tak si znižte priesvitnosť vrstvy. Vidíte? A ak by sa vám zdali slabé, tak môžete tú vrstvu jednoducho skopírovať a tým pádom to získa na sile. Ja idem krok naspäť, mne sa zdajú v pohode. Prípadne ich môžete ešte s touto paprčkou použijem z osady Procreate Painting, tento stuko a môžete to trošku rozptýliť. Po česky rozmielniť. Fakt neviem, jak je to po slovensky. Mám dnes celkovo problém s rozprávaním, tak buďte ku mne milosrdní. Pridáme novú vrstvu, dáme znovu multiply, clipping mask. Vezmete si rúžovú farbu. Môžete kľudne použiť túto paletu, ktorú vám dám tiež na stiahnutie, ak to chcete mať rovnaké ako ja. A zvolite si tieto olejové cheeks, teda líčka. Nezvolila som ich, cheeks. A teraz si s nimi nanesiete, počkajte, zväčšíme si to a nanesiete si s nimi rúžovú farbu na líčka.
Opäť platí, ak sa vám to zdá slabé, zduplikujte. Ak sa vám to zdá silné, tak to kľudne môžete znižiť priesvitnosť alebo spacičkou rozmazať. Ja tento kraj tuto trošku asi rozmažem. A ja rada pridávam tej ružovej farby určite na uši. Možno trošku na bradu, na nos. A určite dávam aj tu na kolená. A neviem, niekde ešte. Len tak námatkovo. No, tým by sme túto časť mali. Pridáme novú vrstvu. Môžeme si to zlúčiť. Pridáme novú vrstvu. A nastavíme si čisto bielú farbu. Vezmeme si 6B ceruzku, klasickú. A jednoducho vyfarbíme, kde majú byť oči. Tak. Teraz by sme mohli ísť urobiť asi kabát. Dáme si znovu novú vrstvu a tieto jednoduché kroky, ktoré som vám ukazovala, v podstate budete stále opakovať na každom jednom kúsku. Takže znovu si zvolíme ceruzku 6B. Obkreslíme si línie kabáta. Tak, keď máme kabátik obkreslený, zvolíme si výber, automaticky vyberieme plochu okolo, invertovať a znovu s kriedovým filerom vyplníme celú plochu kabata. A tentokrát na ňu pridáme novú vrstvu. Nastavíme ju na multiplay, pripneme si ju clipping mask. A vezmeme si Texture Basic, ktorý vám vytvorí, tak to vám to dám bližšie, aby ste to videli, ktorý vám vytvorí takú zrnitosť. Na tom žltom to nie je až tak vidno, ale keď použijete iné farby, tak to tam pekne uvidíte. Možno vám to ukáže skôr tento rozdiel, keď tú vrstvu dám preč a keď je tam. Vytvára to takú väčšiu štruktúru tej farebnosti. Pridáme si novú vrstvu. Opäť nastavíme na multiplay, clipping mask, vezmeme si olejové tiene, zmeníme si veľkosť a nanesieme všade, kde by asi mali byť tiene. Lepšie to potom uvidíte, keď budeme robiť sukňu. Na tom žltom to nie je až tak výrazné, ale keď budeme robiť sukňu, ktorú teda plánujem robiť, myslím, červenej farby, tak tam to uvidíte lepšie. Skrátka, naneste to všade, kde by asi mali byť tiene. Môžete viac, menej. Keď sa vám to zdá málo silné, tak klasicky vrstvu zduplikujte a je to výraznejšie. Keď máme hotovo, môžeme zlúčiť. Pridáme novú vrstvu. Môžeme ju nechať teraz hore. Nakreslíme si sveter. Ten bude bledomodrý. Vezmeme si ceruzku 6B. A takto jednoducho obkreslíme. Klasicky. Automaticky výber, invertovať, kriedový filer vyplníme. A teraz, keď je vyplnená, tak tú vrstvu preťahneme pod kabát, čím sa nám to pekne zakrie. Tu mi ešte na žltom kabáte zostalo trčať cez líniu, takže si vezmeme gumu. Ja používam z tejto mojej sady tento eraser, ktorý má také jemne vlnkované okraje, takže to nie je akoby hladko ústrihnuté, ale vlastne zanechá to tam na ten žltý kabát. Zanechá to tam tú štruktúru ručnej práce. Pri tých liniách to nevidíte, ale keby ste mazali niečo iné, tak je to skrátka jemne vlnkované. Dobre, takže sa vrátime k nášmu svetriku, pridáme novú vrstvu, multiplay, clipping mask, zvolíme si textúru základnú,
pridáme novú vrstvu, multiplay, clipping mask a zvolíme si olejové tiene. Dáme zase všade tam, kde teda predpokladáme, že nám ten sveter bude hádzať tieň, to znamená pod krk trochu a do tejto strany, keďže stade to mi padá slnko. Ak sa vám zdá, že tej štruktúry je málo a chceli by, môžete si to skopírovať, pozrite sa, čo bude vyzerať lepšie. Myslím, že je lepšie to silnejšie, ale nie tak úplne, takže to trochu zoslabím. A ak sa vám zdá stále štruktúry málo, tak si znovu dáte ďalšiu vrstvu, multiplay, clipping mask a tu sú ešte ďalšie štruktúrové štetce. Ako tu máte tú základnú textúru, tak tu je ešte textúra dirt, špinka. A s ňou stačí takto poklepať, nastavíte si veľkosť a vlastne dodávam to do tieňov ešte také nerovnosti, čím sa vytvorí tá bohatšia štruktúra. Vidíte, bez toho a s tým. Dobre, myslím, že toto by sme mali. Môžeme to zlúčiť. A teraz si na vrch urobíme vzorku. Takže nanesieme, nastavíme novú vrstvu, clipping mask. Tentokrát necháme pralnutie normálne. Zvolíme si bielu farbu. Tuto hrubšiu ceruzku Pencil Thick Soft, ktorá vám vytvorí také hrubšie čiary, ale zároveň si zachová štruktúru ceruzky. Nenarobíte sa s ňou tak ako so 6B-čkou a môžeme jej dať nejaký vzor. Napríklad, teraz si môžeme zvoliť 6B-čku, ktorá je menšia a môžeme tam porobiť vlnovky. Napríklad. Vy si kľudne nakreslite vzor, aký chcete. Mňa momentálne nič lepšie nenapadlo. Dáme jej ho aj pod krk. A dáme jej ho aj na spodok svetrika. Dobre, môžeme zlúčiť. Hej. Na tento žltý kabát, ešte som zabudla, vrátime sa k nemu, pridajme ešte jednu vrstvu clipping mask. Nastavte si ju na screen. To znamená, že všetko, čo teraz na to nakreslíte, bude výrazne svetlejšie. Môžete si ponechať bielu farbu, môžete si dať kľudne aj tú žltú, čo bol kabát, ale uvidíte, že keď je to nastavené na to prelnutie screen, tak vlastne vám to vytvára takéto žlté, svetlejšie odtiene. Takže na miestach, kde dopadá svetlo, si kľudne dokreslite svetlejšie. Tak, je to takto to vyzerá ako malá vec, ale vo finále celú kresbu tvorí rad drobných krokov, ktoré same o sebe nie sú príliš výrazné, ale keď sa spoja dokopy, tak to vytvorí tú peknú štruktúru. Takže kľudne sa pohrajte a kľudne skúšajte rôzne prelnutia, rôzne intenzity a rôzne efekty, aby ste videli, čo vám na konci bude fungovať. Vidíte, dodalo to tomu kabatu úplnú živosť. Takže to môžete si vyskúšať aj, či chcete až také silné prelnutie alebo slabšie, ja ho nechám tak. Môžeme zlúčiť. Ideme. Nová vrstva. Vezmeme si červenú farbu. Opäť klasickú ceruzku 6B a opäť sukňu obkreslíme. Tak, podstatné je, aby sme to spojili a mohli to potom vybrať. Automatický výber. Vyberieme okolité miesto invertovať a znovu zvolíme kriedový filer. Invertovať. Znovu zvolíme kriedový filer a sukňu vyfarbíme. Keď je vyfarbená, pretiahneme ju na spodok pod sveter a pridáme na ňu novú vrstvu. A pridáme na ňu základnú basic textúru. Vidíte, to je to lepšie vidieť. Tak.
Teraz pridáme opäť novú vrstvu, opäť multiplay. Môžete vyskúšať inak na miesto multiplay, neviem, či to teraz uvidíte, ale skúste si iné prelnutia, napríklad ešte býva dobré aj linear burn, ktoré vám zvýrazní farebnosť, ktorá je na spodu. To znamená, keď zvolíte linear burn, tak tá štruktúra bude vytvoriť sitejšiu farbu, než tá, čo je pod ňou. Keď zvolíte multiplay, je to trošku jemnejšie. Takže kľudne sa vyhrajte, čo vám vyhovuje viac. Pridáme novú vrstvu, pripneme to clipping mask, zvolíme už klasicky olejové tiene. A nanesieme tiene všade, kde si myslíme, že nám to tieň asi bude vytvárať. Sukňa môže byť aj takto, takže kľudne, kde máte pocit, že sa to zvolní, alebo niečo. Tak, ak sa vám to zdá málo silné, zduplikujte. Asi môže byť zduplikované, ale nie až tak veľmi, len trošku. Dobre, keď to je, zlúčite, zvolíte novú vrstvu, nanesiete screen, clipping mask, môžeme skúsiť tú istú farebnosť, čo to urobí. Znovu olejové tiene a na miesta, kde chceme mať svetlo, svetelné dopady, tak to nanesieme. No, myslím, že môže byť. Skúste si, či vám vyhovuje tá svetelnosť. Mne myslím áno. A môžeme skúsiť ešte pridať novú vrstvu. Clipping mask. Zvolíme si bielu farbu. A kľudne s touto Pencil Tick Soft skúste, či by sa vám nepačilo, aby mala na sukni guličky. Uvidíme, ako to bude vyzerať. Keď to oddialíme, naozaj som to neskúšala. A môže byť, bude taká crazy. Dobre, všimli ste si, že v žltom kabate nám tu zostalo veľa medzier, cez ktoré presvietá tá sukňa. Niekedy to nevadí, teraz sa mi to momentálne nepáči, takže pridám pod žltý kabát novú vrstvu. Zvolím automatický výber, vyberiem ho, invertovať. A do tejto vrstvy, ktorú som pridala na spodok, si zvolím žltú farbu, ktorú som použila na kabát, chalk filler, a tam, kde sú tie diery, to premalujem, aby to nepresvítalo. Tak. A jednoducho zlúčite. Môžete to takto opravovať aj dodatočne. Môžeme ísť na... Poďme teraz na vlasy. Zvolíme si hnedú farbu, ja jej dám takú tmavú hnedú. Vezmete si klasicky ceruzku a úplne jednoducho vlasy obkreslite. Tak. Keď to máme obkreslené, pokračujeme tými klasickými. Vidíte, tu som to zabudla uzavrieť a tým pádom sa mi to nevyberá. Takže sa k tomu vrátim a tuto spojím. Trošku odmažem a ideme druhý pokus. Vyberieme a tentokrát to už ide, dáme invertovať a klasicky s týmto kriedovým filerom to vyplníme. Pridáme novú vrstvu. Nastavíme ju na, môže byť multiplay, ale tentokrát nedáme clipping mask. Zvolíme si olejové vlasy. A keď si to takto pozriete zblízka, tak on vám tam podľa toho, ako pritlačíte silno, vytvorí tú peknú štruktúru. To, že okolo budú tie vlasy trochu trčať, vôbec nevadí, pretože pri vlasoch je to svojím spôsobom prirodzené. Ak by sa vám to zdalo moc, tak jednoducho trošku odmažte. Ale taká tá nedokonalosť okolo vlasov, aspoň mne osobne, teda vôbec nevadí. Takto jednoducho to vyfarbíme a to isté na tejto strane a pridáme si to až sem. Tuto to vyfarbíme takto.
A teraz môžeme na to pridať ešte jednu vrstvu. Nastavíme si ju na screen. A môžeme opäť s týmito istými olejovými vlasmi ešte pridať odlesk. Kde sa vám bude páčiť. A vlásky sú hotové. Môžeme zlučiť, pridáme novú vrstvu a nakreslíme červené mašle. Nechám tú istú červenú, ktorú používam. A jednoducho ich obtiahnem. Ak ste si to všimli, vlastne stále opakujeme tie isté kroky, len občas dávame niektoré štruktúry, občas niektoré štruktúry vynechávame a to už je naozaj na tom osobnom cítení, čo sa vám viac páči. Takže to si skúste podľa seba, čo vám bude viac vyhovovať. Keď máme mašličky nakreslené, automatický výber, invertovať, kriedový vyplňač, vyplníme. Dáme novú vrstvu a tentokrát už zase ju dám na Multiplay a Clipping Mask. Zvolím si olejové tiene. Dám si ich na menšiu veľkosť. A vyfarbím len časti, kde si myslím, že tie tiene dopadajú. To isté trošku tu. A keď sa mi to zdá slabé, tak to zduplikujem. Tak je to, myslím, lepšie. A teraz už pridáme len baretku. A opäť so 6B ceruskou. Máme jej aj anténku. Ja som v puberte baretky milovala, ale teraz sa priznám, že doma asi ani žiadnu nemám. Ako ste na tom vy? Schválne mi dajte vedieť do komentára, ak vás to napadne a bude sa vám chcieť, či nosíte baretky. Prídu mi strašne rozkošné, ako fakt mi prídu rozkošné, ale teda musím sa priznať, že ja doma žiadno nemám. Prídeme clipping mask, olejové tiene. Ak chcete, môžete si pridať aj tú textúru. Môžeme ju tam asi nechať, ale možno ju dám trošičku slabšiu a pridám si olejové tiene, clipping mask, multiplay, olejové tiene a na miesta, ktoré sú v tieni, pridám. Ak sa vám to zdá málo, skúste zduplikovať, to už sa mi zdá moc. Dobre. No a ešte musíme urobiť ponožtičky a topánočky. Takže baretku máme ukončenú. Môžeme sa vrátiť opäť sem dole nad telo. Pridáme novú vrstvu a nakreslíme aj topánočky. Topánočky jej môžeme dať. Ja vám neviem. Dajme ich v tej modrej farbe, čo baretku. Uvidíme, čo to urobí. Vezmeme si klasickú 6B ceruzku. Automatický výber, vyberieme okolie, invertovať, kriedový filler, chalk filler, vyplníme. A pokiaľ chcete, môžete skúsiť pridať ešte aj štruktúru a tiene. Ja už tu pridám asi len tiene, trochu, v týchto častiach. A myslím, že jej pridám nová vrstva, clipping mask, necháme prelnutie na normálne. Vezmeme si bielú farbu, pencil Tick Soft a pridám jej pásikavé ponožtičky. Bude celá taká vzorovaná, veselá. Niekedy je toto naozaj pre mňa pri kreslení najväčšia morda a dokola skúšam 4 oblečenia, akým sa trafím. Teraz to až tak nejak neriešim, ide hlavne o ten spôsob, aby ste videli, ako sa to kreslí.
Takže môžeme zlúčiť a pridáme novú vrstvu nad a nakreslíme jej topánky. Ja by som znovu dala tieto červené. 6 beceruská. A obkreslíme topánočky. Automatický výber. Invertovať. Kriedový vyplňač. A sú vyplnené. Môžeme na ne pridať novú vrstvu. Multiplay, clipping mask, tiene olejové a vytieňujeme. Ak sa vám chce jej dávať podrážky, tak kľudne zvolte tmavú farbu, zvolte si ceruzku, napríklad 6B Classic a dokreslite jej kľudne podrážky. Myslím, že základné vyfarbenie týmto je. Pokiaľ sa vám ešte chce hrať, tak môžete jej pridať na kabát. Čiže postavíme sa hore nad kabát, nová vrstva. A môžeme jej dať napríklad červené gombiky. 6B ceruzka alebo kľudne tá Thick Soft ceruzka. Pridáme gombiky. A pokiaľ sa vám s tým kamaráti chce teda hrať, ja nechcem, aby to video bolo zbytočne dlhé, takže toto nebudem riešiť, ale môžete si tam kresliť nite a vlastne všetky tie ďalšie detaily. Napríklad iba to ukážem na ukážku. Zvolíme žltú. Môžeme teraz zvoliť túto Pencil Thin Sketch. Ja si dám väčšiu veľkosť, ale vlastne s ňou kreslite také tenké veci a ja ju mám na skicovanie naozaj rada. Môžeme to nechať takto, ale naozaj vám odporúčam, vy to v tomto momente neukončite, ale skúste sa ešte pohrať s viacerými detailami. A keď si to takto urobíte a napríklad sa rozhodnete, že toto bola hlúposť, chcela som tie vrecká červenej farby, tak vám poradím na to takú jednoduchú fintu. Môžete si vrstvu, kde sú vrecká a gombiky, nechať takto. Na dňu pridajte novú vrstvu, zvolte clipping mask a teraz si zvolte farbu, ktorú by ste tam chceli mať a jednoducho ju potiahnite. A ono vám to zmení celú farebnosť. Dobre, dokreslíme jej ešte, nezabudnite potom samozrejme na tvár. Postavím sa nad tú líniovú kresbu. Ja ju radšej zoslabím, zvyknem to tak robiť, aby bola len slabo viditeľná. A nad ňu si dám novú vrstvu, ktorú nechám plne viditeľnú, multiplay. Zvolím si nejakú tmavú hnedú. 6B ceruzku a dokreslím si línie. Môžete sa s tým pohrať. A takto vlastne si vytvoríte tie línie aj na všetkom ostatnom, kde ich chcete mať. To znamená, že ak chcete mať napríklad tu, tak si zvolte farbu, ktorá vám vyhovuje a môžete si tam dokresľovať tie línie. To už je naozaj hranie sa s detailami a naozaj osobné cítenie, či sa vám to páči viac líniami, bez línií, či to chcete ešte viac dotieňovať a to už je fakt o tom, ako to každý z vás, umelcov, cíti a čo mu viac vyhovuje. Takže to už v tomto videu asi zbytočne robiť nebudem. Dáme jej už len na spodok pod nohy zem, aby nelietala vo vzduchu. Takže úplne na spodok pridáme novú vrstvu. Zvolíme si nejakú svetlohnedú.
A ja na to rada používam asi tento chalk filler. Skúsime, čo to s ním urobí. A takto jednoducho to tam dáte. Keď je to vysoko, tak to posuniete nižšie. Prípadne to môžete, ak sa vám to zdá silné, rozptýliť paprčkou. A kľudne to môžete aj zoslabiť, aby to nebolo také výrazné. Tada, slečinka je hotová. A ešte by som vám rada ukázala už naozaj len na záver tie zvyšné štece, ktoré v sade nájdete. Takže táto Pencil Thin Sketch je to, čo som spomínala, že ju používam na skicovanie. Názorne vám ukážem, ako sa s ňou robí. Naozaj robí také tenké línie, takže je to výborné, keď si robíte základnú skicu. A potom tieto sme používali. Všetky som vám ukazovala. Tento Shader Gentle niekedy zvyknem používať na miesto týchto olejových líčok, ak chcem to tieňovanie naozaj veľmi jemné. Nechám to tu v čiernej, ale vidíte, že vytvára naozaj také úplne jemné tiene, ktoré niekedy jednoducho chcete mať jemné. Takže som vám to do tej sady pridala tiež. A tento Painted Wall, malovaná stena, je veľmi dobrá na veľké pozadia. Keď kreslíte veľké plochy, tak môžete sa pozrieť, čo to robí. Naozaj to vyzerá ako malovaná stena. Podľa toho, či tam chcete tie nezrovnalosti alebo nie, tak si to premalujete viackrát a je to hotovo. Takže kamaráti, pokiaľ sa vám to páčilo, budem veľmi rada, ak mi necháte odkaz dolu v komentároch, prípadne ak ma začnete sledovať a prípadne ak ma nájdete a ozvete sa mi na Instagrame a dáte mi spätnú väzbu alebo mi pošlete vaše diela, ktoré ste s týmito štecami vytvorili. Ahojte, krásny deň!